Myšlienka naskúšať Ioneskové stoličky, alebo stoličky podľa Ioneska s dôchodcami, mi napadla asi niekedy v roku 2010, keď som hľadala východisko, ako ďalej tvoriť a s kým, tak som načrela do drámy absurdnej a našla som Ioneska a napadla mi taká koncepcia vlastne, že by sme to mohli robiť s dôchodcami, skutočnými dôchodcami. Najlepšie vo veku 90 rokov, ale našli sme dôchodcov od 70 do 82 rokov a myslím, že až na dvoch nikto z nich nemal nejaké skúsenosti s divadlom. Pozri, čím ďalej ideme, tým hlbšie klesáme. Je to preto, že zem sa krúti, krúti, krúti. Krúti, krúti, Zlatka. Ty si ale múdry. Si veľmi talentovaný, Zlatka. Mohol by si byť žeriavistom alebo prezidentom. Len keby si bol chcel, keby si mal v živote aspoň trochu ctíhe dosť. Hrozne sa nudím. Oslovila som dramaturga Milana Zvadu, scenografa Duška Krnáča, kostýmovú výtvarničku Zuzku Janičkovú a spolu vznikla táto inscenácia. Ty nie si ako ostatní, si oveľa viac. Ale spravil by si dobre, keby si sa choval ako všetci ostatní. Pohádal si sa so všetkými svojimi priateľmi, so všetkými riaditeľmi, so všetkými majormi, aj so svojím bratom. Ale Zlatko, to nebola moja chyba, veď ty vieš dobre, čo povedal. No a čo povedal? No, priatelia, no. Mám blchu, no. A prišiel som k vám na návštevu v nádeji, že ju nechám u vás. No, a čo? Tou koncepciou bolo, ja som len chcela vedieť, pretože tie obdobia, ako keby tie linky tých kríz, ja neviem, historických udalostí alebo takých priesečníkov histórií, ako by mali takúto vlnovkový charakter. A ja som len chcela vedieť, že kde sa akoby teraz spoločnosť, naša spoločnosť konkrétne nachádza v čase tejto našej krízy, o ktorej hovoríme, že je to morálna kríza. Nepýtali sme sa, aké je z toho východisko, proste nechali sme samých dôchodcov, ktorých sme umiestnili do Ioneskovej hry, do tejto absurdnej drámy, aby vlastne oni sami boli takým tým skúšobným kameňom celého toho absurdného nášho bytia. Aj minule. Bola som v shopping centre, no teda skôr prechádzala som ním. Viete, to sú naše novodobé chrámy konzumu. Ako keby len to pozlátko zrazu bolo dôležité. Nič za tým. Dosť na tom. Sedela tam dievčina, prekrásna ako obrázok, perfektne našminkovaná. Mala 13, 23, neviem. Sedela tam s absolútne tupým, prázdnym, neprítomným, nič nehovoriacím pohľadom. Ani okom nemrkla. Ešte aj tá egyptská sfinga by jej ten pohľad závidela. No a to sedela hneď vedľa kníhkupectva. Fascinovane som na ňu hľadela, ale ona ma vôbec nevnímala. No, ako bratia Češi hovoria, čumnela do blba. No tak ja neviem, čo si mám o tom myslieť, ale mňa by zaujímal váš názor. Vás, mladších, ste tu nejakí? Starších, aj tých najstarších. Vás? No vás sa ani nepýtam. S Bohom vám všetkým! S Bohom a majte sa pekne! Vy nie ste ako ostatní. Vy nie ste ako ostatní. Vy nie ste ako ostatní.